Takže máme tu pri mikrofóne Saskiu Cakoci. Chcem sa spýtať, ako sa cítiš dneska? Aký máš pocit dnešného dňa? Ahoj, ahojte. Cítim sa súťažne. Vonia tu jantana, prutana. Zatiaľ mám som taká kľudná, aby som povedala. Viem, že budeme chvíľku čakať. Sme bikini, najvyššia kategória, čiže predpokladám, že asi pôjdeme posledné. A tak, cítim sa dobre. A čo sa týka tvojej formy, tak ako to vidíš vzhľadom na nejaké minulé nejaké prípravy? No, som sama prekvapená, mám o 3 deka menej, ako som mala minulú sezónu. Ja som si myslela, že práve že navážim viac. Ale forma je pekná, znova to vyzerá úplne inak ako minulú sezónu a sezónu predtým. Ale páči sa mi to. Uvidíme, pozriem si fotky, o tom je práve tá prvá súťaž v sezóne, že uvidím sa, ako teda vyzerám na tom pódiu. Ty si taký ten typ, že ty máš skôr asi problém udržať svalovú hmotu, že? No, stáva sa mi, že ku koncu sezóny som vždy úplne taká najmenšia. Keď som si porovnávala fotky z minulej sezóny, fotky z Olympie Amatér a fotky z majstrovstiev sveta, bol tam rozdiel. Tá súťaž do súťaže ničí viac, že? No. Takže my sme si teraz akože vymenili mikrofón, Saskia väčšinou robí moderátorku, alebo respektíve pýta sa, takže ja sa ťa spýtam ešte, čo by si sa ty spýtala sama seba, keby si sa mohla niečo sama seba spýtať? Niečo zaujímavé, alebo niečo, čo ťa napadá? Prečo si nešla na medicínu? Toto Prečo si nešla na medicínu? Lebo som bola lenivá sa učiť a chodiť do školy a teraz to ľutujem, ale keby som mohla vrátiť čas späť, tak toto by som vrátila a určite by som šla na medicínu. Dobre, ja myslím si, že teraz vlastne ide o to, či sa nominuješ na majstrovstvá Európy, čo pevne verím a dúfame, že to je úplne jasné. Budeme ti tam držať palce a dúfam, že výsledok bude taký, aby ťa uspokojil. Ďakujem veľmi pekne.